Ahojte moji kamaráti, vítam vás opäť na mojom kanáli, moje meno je Mário, toto je Exploramis a dnes vám trochu porozprávam o odsávacom filtrovom systéme, ktorý mám vo svojej dielni. Mám malú dielňu, takže ak vy máte doma malú dielňu a nemáte až také skúsenosti s odsávaním nebezpečného prachu, ktorý vzniká pri pracovaní s drevom, tak toto video je pre vás. Poviem vám, ako je zostavená dielňa, kde a aké filtre používam a čo používam taktiež na ochranu dýchania priamo použité na mojej tvári. Takže ak vás toto zaujíma, tak toto video je úplne pre vás. Poďme na to. Vítajte v mojej dielni. Toto je pohľad zo zadnej strany priamo na vchodové dvere. Pri vchodových dverách relatívne blízko na pravej strane sa nachádza filter vzduchu od firmy Record Power, je to model AC400, má dva filtrové systémy, vonkajší zbiera čiastočky vo veľkosti 5 mikrónov, vnútorný 1 mikrón, takže mal by byť veľmi dobrý. Toto je pohľad od vchodových dverí, tak toto vyzerá. Vzadu vpravo je umiestnená Parkside Pasa 550, ktorú používam na filtrovanie alebo na odsávanie častíc pri frézovaní. Tu na vchodovej strane priamo pri výstupe z vzduchového filtra Record Power AC400 je vonkajší ventilátor, je to obyčajný kúpeľňový ventilátor, ktorý v podstate slúžil na odsávanie nejakých výparov z natierania farby, ale zároveň je na to, aby pomáhal nevíriť cyklický vzduch, keď odsáva veľký filter AC400 prach, napríklad vznikajúci pri rezaní dreva, a on pomáha znižovať tú cyklickú dráhu, lebo ono aj keď odsaje ten filter AC400, tak znovu vyfúkuje silný vietor, ktorý zvyškový prach, ktorý ešte nebol odsaný, víri vo vzduchu. Má to ovládač na 3 rýchlosti, je tam časovač, stál okolo 230-50 eur, niekde z Amazonu alebo priamo zo stránky Record Power, nepamätám si, dá sa určite na Amazone objednať. Neviem, či sa dá cez slovenské stránky, cez Amazon je to určite bezpečné, ak objednávate cez stránku Record Power originál, tak určite to je tiež bezpečné. Mám dva odsávacie potrubové systémy, jeden je napojený na Parkside Pasa 550 a ďalší je napojený na Kercher VD3, klasický vysávač. Kercher odsáva pilíny napríklad z tejto kapovacej píly, to je Metabo 350 asi KGS. Za pílou je ešte taká zábrana, ktorá bráni vlastne víreniu prachu. Pre odsávanie pomocou pása 550 nebolo vhodné odsávanie ani cez túto tenkú rúru, ani cez hrubú, keď som rezal na kapovacej píle, preto je tu Kercher, ktorý má iným spôsobom riešené odsávanie. Vnútri Kerchera je filter, ktorý je látkový, dá sa oprať a je ďaleko lepší ako papierový. Keď aj Kercher vysáva prach pri rezaní alebo pri dlhodobom rezaní, tak ten AC400 by mal ťahať čiastočky pilín alebo prachu do seba a zvyšok byť odsávaný tým malým ventilátorom, ktorý je vlastne kúpeľňový. Rovnako Kercherom odsávam aj excentrickú brúsku, ja používam Yato. Mám na ňu recenziu alebo unboxing na mojom YouTube kanáli. Rovnako Kercherom odsávam aj piliny pri rezaní z Dewalt 7492, ktoré ide priamo do Kerchera týmto systémom. Malá rúrka, tá ide popod stôl, čiastočne ponad, priamo do Kerchera. A zároveň používam takúto celotvárovú masku lakírnickú, ktorej sú filtre na
odsávanie nebezpečných pár a tu sú filtre na filtrovanie prachu na takej polotvárovej maske. To niekedy použijem, ale radšej tu celotvárov, lebo nikdy neviete, kedy ten prach vám môže uškodiť na pľúca, ak robíte často s drevom. Na Metabo DH330 je vzadu prípojka na veľkú rúru, tuším, že má priemer 10 alebo 12 mm, vždy sú tam nejaké redukcie, oni nevždy pasujú na seba, takže ak si budete kupovať, tak nebudete zúfali z toho, treba niečo pošpekulovať, niečo zapojiť. Určite sú aj originálne, ale originálne nemám. Ten zvyšok na prepojeniach som ešte oviazal takou klasickou, textilnou, silnou, priemyselnou oranžovou páskou. Sú aj rôzne farby, no ale táto sa javí ako najsilnejšie. Tuším, že ju robí 3M. Z hrubej rúry ide doslova potrubie, ktoré je napojené na pása, keďže pása odsáva aj prach, ale aj tie väčšie čiastočky. Nad pása je namontované nie to vrece, ktoré klasicky kúpite z Parksideového pása 550, ale je tam filter od firmy Holtzmann, ktorý síce nepasuje obvodom na pripojenie na Parkside, ale dá sa to obísť tak, že pokiaľ s tým nemanipulujete, tak tá oranžová páska niekoľko obtočení určite stačí na to, aby tento filter udržal. Tento filter horný filtruje malý prach a hore má takú kľúku, ktorá je znúka ako keby taký hrebeň, takže keď sa aj zaplní prachom ten filter znúka, tak vy viete očesať ten prach, ak padne dole do vreca. Keď aj prach vychádza aj z pása 550 alebo z Kerchera, vždy ide sem do tohto filtra, ktorý je dvojstupňový. Toto je ten väčší, 5 mikronový, či 50, už nepovedám, čo som na začiatku povedal. Tento filter sa dá opačným fúkaním vyfúkať von, takže nemusíte za každým kupovať nový. Aj keď tuším, že náhradný bol pribalený v balení k tomuto vzduchovému filtru od Record Power. Má tuším 12 kg, ale na OSB doskách, na Ačikoch je zavesený a vôbec nejaví žiadne vibrácie, ktoré by boli nebezpečné, že by vám to padlo a robil som na ňom už veľa. Takže takto vyzerá odsávací systém, vždy používam aj masky, lebo bezpečie je na prvom mieste a tak. Takže ako ste sami videli, aj malá dielňa sa dá navrhnúť tak, aby prievod vzduchu, ktorý vzniká pri opracovaní dreva, bol taký, že ten prach, ktorý sa víri, je filtrovaný a zároveň z výšky posúvané vonku z dielne, aby bolo vaše dýchanie ochránené čo najviac. Ak vám toto video pomohlo a páčilo sa, tak subscribnite tento kanál a lajknite toto video. No a my sa uvidíme najbližšie pri ďalšom podobnom videu na tomto kanáli už čoskoro. Takže ďakujem za zhliadnutie a čau.